Veľkonočné sviatky si Michalovčania uctili ekumenickým pašiovým sprievodom aj posväcovaním tradičných zemplínskych jedál. V meste sa rozmnožili holuby, veterinár upozorňuje na nebezpečenstvo prenosu chorôb na ľudí. Pri príležitosti Dňa učiteľov si na základnej škole Musona žiaci vymenili s pedagógmi postavenie v škole. Bolo to prínosné pre obe strany. Počas Veľkého piatku sa v Michalovciach koná tradičný ekumenický pašiový sprievod. Tentoraz jeho trasa viedla od kostola Najsvätejšieho srdca Ježišovho na námestí svätého Jána Pavla II. K cintorínu na Bielej hore a späť. Na pašiovom sprievode sa pravidelne zúčastňujú rímskokatolícky, gréckokatolícky, evanjelícky či protestantskí veriaci. Duchovní zúčastnených cirkví postupne na jednotlivých zastávkach predstavili evanjelium, pašiové udalosti, ktoré sa čítajú z ekumenického prekladu písma. Po čítaní sa spoločne spievala veľkonočná pieseň tej cirkvi, z ktorej duchovný pochádza, čiže každá cirkev sa na sprievode zúčastňuje prostredníctvom piesne a písma. Táto tradícia začala na Veľký piatok v roku 2004, kedy sa v Michalovciach po prvýkrát uskutočnila ekumenická krížová cesta a veriaci sa presúvali po pešej zóne. Účasťou na tomto podujatí veriaci spoločne vyjadrili jednotu kresťanov pod Kristovým krížom a rovnako vďačnosť Bohu za dar ľudstvu Ježiša Krista. Zriem, za hriech hriešný raz zmrel, dám Boha i človeka si. Preto predrahý je mi ten kríž. Čiastku daj mi svojich môj lásky vrelej, do srdca i do dvoch rúk. Ochúľnice medlibiče Odpúšťajú, zácný je nám svätý kríž, lebo na ňom zomrel Ježiš. Zácný nám je svätý kríž. K tradíciám kresťanov po celom svete na Veľkú noc patrí požehnávanie veľkonočných pokrmov. U nás na východe patrí požehnanie veľkonočných jedál k najživším tradíciám. Tento zvyk je hlboko zakorenený v kresťanskej viere a spája sa s úctou a radostným očakávaním Kristovho zmŕtvychvstania. Jedlá sa požehnávajú väčšinou na veľkonočnú nedeľu skoro ráno, aby rodiny mohli pri spoločných raňajkách konzumovať z týchto pokrmov. Niekedy sa veľkonočné jedlá posväcujú už aj v predvečer tohto sviatku, čiže na Bielu sobotu. V Michalovciach sa sobotné posväcovanie každoročne koná aj pri kaplnke Antona Paduánskeho na Hrádku. Rímskokatolícky kňaz tu predviedol modlitby, požehnal pokrmy a posvetil ich. V košíkoch ozdobených výšivkami nechýbali veľkonočná paska, hrudka, vajíčka, soľ, chren, cvikla, údená šunka, ale aj čokoládové vajíčka či baranček.
Počas tejto jary sa v Michalovciach rozmnožili holuby. Mesto preto vyzýva občanov, aby ich nekrmili, keďže môže dôjsť k situáciám, že sa budú zdržiavať viac v centre mesta a obytných zónach. Následne to spôsobuje zvýšený výskyt hlodavcov, čo prináša ďalšie komplikácie. V súvislosti s prevenciou alebo teda so znižovaním výskytu holubov mesto pristúpilo aj k osadzovaniu certifikovaných mechanických zábran na mestské budovy v podobe hrotov, čo zamedzuje hniezdeniu holubov a tým vlastne eliminuje aj ich výskyt. V súčasnosti už máme umiestnené tieto hroty napríklad aj na budove Starého súdu. V mestách sa holubom darí vďaka tomu, že tu nachádzajú vhodné hniezdne biotopy v zanedbaných budovách. Hniezdia na povalách budov, väčšinou sú to chátrajúce, nezrekonštruované budovy, kde majú holuby voľný prístup na povaly, prípadne zdevastované budovy. Veľmi často hniezdia na sídliskách, v panelákových balkónoch, v bytoch, ktoré sú opustené. Ďalším predpokladom, prečo sa im darí, je dostatok potravy. Nie je to len krmením a myslím, že krmenie obyvateľmi je ten menší problém, ale množstvo potravy nachádzajú na sídliskách, v okolí kontajnerov, na trávnikoch, pohodené kadejaké odpadky. Zvýšený výskyt holubov spôsobuje znečistenie verejných priestranstiev aj prenos chorôb. Divožijúce holuby sú zdrojom zoonózy. Je to ochorenie, ktoré sa prenáša zo zvierat na človeka. Ľudia by sa mali hlavne vyvarovať kontaktu s takýmito vtákmi niekde v uzavretých priestoroch a hlavne napríklad aj pri odstraňovaní trusu, ktorý napríklad majú na balkóne. Vtedy je potrebné si dať určite respirátor, lebo žiaľ Bohu v tom zvírenom prachu môžu byť určité patogény, ktoré môžu spôsobovať aj závažné ochorenia. Mestský holub je nepôvodný druh a nie je chránený zákonom o ochrane prírody. Je to synantropizovaný holub skalný. Postupne sa k nám rozšíril z juhovýchodu a Blízkeho východu Európy a privykol si na mestské prostredie. Vo svojej pôvodnej domovine obýva skalnaté útesy a práve mestské prostredie s budovami a s množstvom betónu mu pripomína jeho prirodzený domov. Žiaci základnej školy Musona v Michalovciach zažili netradičný vyučovací deň. Vymenili si úlohy s učiteľmi. Sami sa stali učiteľmi a tí naopak opäť po rokoch zasadli do školských lavíc. Úlohou chvíľkových pedagógov bolo pripraviť sa na vyučovanie tak, aby mohli učiť, skúšať či dať písomku. V rámci Sviatku Dňa učiteľov viedli hodiny matematiky, angličtiny, dejepisu, chémie a iných predmetov. My sme si ako školský parlament aj žiaci pre nich pripravili taký malý darček tým, že môžu sa vrátiť do lavíc. Podmienkou je, že žiaci sa s učiteľmi predtým dohodnú, pripravia si niečo na tú hodinu, povedú hodinu. Idú ma aj skúšať, už o tom viem, upozornili ma včera. A idem na angličtinu a keďže s piatakmi začíname pomaly minulý čas, tak ma idú skúšať zo slovies z minulého času. Oni vlastne zistia, ako ťažké je podať deťom učivo, ktoré potrebujú deti si overiť. Hej. Zistili napríklad aj to, že hoci si pripravili tú vyučovaciu hodinu do detailov, zostalo im tam niekoľko minút času ešte do konca vyučovacej hodiny a nevedeli, čo s tým. Takže som veľmi rada, že mali možnosť si vyskúšať, že to nie je sranda. Žiaci, ktorí sa pripravovali na hodiny, to urobili zodpovedne. Nachystali si rôzne prezentácie, príklady, pokusy. Učiteľka Lenka Paľová sa vrátila do školskej lavice počas dňa hneď niekoľkokrát. Žiačka základnej školy Teodora Jozefa Musona, 9. ročník. Som veľmi rada, že na dnešnej hodine mi ukázali, koľko vedomostí získali z normálnych vyučovacích hodín a si to zapamätali. A ako žiačka možno som sa veľmi rada vrátila do školských lavíc, lebo na roky v škole spomínam veľmi dobre. Pán učiteľ ma vyskúšal hlavne z toho, ako pracovať s chemickými látkami bezpečne a ďalej mi overil vedomosti dokonca až zo 7. ročníka o horľavosti kvapalín. Je to taký zvláštny pocit, keď vidím učiteľa na žiackom mieste a ja vlastne robím prácu učiteľa a hlavne bol zaujímavý pocit vidieť mojich spolužiakov
normálne, ako sedia v laviciach a robia pokusy namiesto mňa. Má naša učiteľka ako moja žiačka dneska, to je ako fakt perfektne, obdivujem veľmi. Pán učiteľ na mňa pôsobil veľmi dobre, no, bolo to zaujímavejšie, lebo predsa to bol môj spolužiak, ale tak páčilo sa mi to, bolo to také nezvyčajné. Moja mamka je učiteľka a ja som veľmi rada, že môžem teraz učiť geometriu. Mne sa najviac páči na mojej hodine, že deti tak usilovne pracujú. Chcela by som byť učiteľkou. Je to veľmi príjemné, po dlhej dobe som nemala ja prípravu na hodiny, ale moji žiaci a užívam si to. A skôr ma berú ako takú barličku, ale vedia sa spýtať, alebo vedia aj zasrandovať, že mi teda dajú písomku, alebo mi dajú aj poznámku, keď nebudem počúvať. Obrátené roli v triedách žiakom ukázali, že učenie nie je pre pedagógov jednoduché. Takéto momenty pripomínajú, že aj učiteľ sa má čo učiť aj od detí, ktoré do triedy prinášajú kreativitu a iný uhol pohľadu. Možno práve v takýchto netradičných situáciách sa rodí škola budúcnosti a možno aj z týchto žiakov raz budú učitelia. Rozpoznať pravdu v dnešnej dobe majú často problémy dospelí, nie to ešte deti. Žiaci druhej základnej škole na ulici Šverbu v Michalovciach sa o to snažia formou vzdelávacích a digitálnych hier a rôznych diskusí. Vychovávateľky školského klubu detí nachystali veľkú misiu, v ktorej žiaci hľadali pravdu. Rozdelili sa do 4 skupín a na chvíľu sa stali tajnými agentmi. Riešili rôzne úlohy, učili sa premýšľať, klásť otázky a podarilo sa im rozoznať pravdu od lži. Celkovo dnešná táto digitálna doba je plná dezinformácií, je plná rôznych informačných tokov a častokrát sa stáva, že deti nevedia vyhodnotiť medzi tým, čo je naozaj skutočné a čo je klamstvo. A preto sme sa rozhodli s dievčatami z ŠKD takúto skvelú aktivitu pripraviť. Inšpirovali sme sa príbehom, ktorý je blízky deťom, čiže o sliepkách. No a zachraňovali sme ich pred vyhubením. My sa hráme na agentov. Boli tu takí jak zlodeji a ukradli nám naše kúry. A my teraz máme vypatrať, že kde zmizli. My sme hrali pravda alebo lož. No a mne sa to páči veľmi. Mne sa páči, že učitelia nám také dačo vymysleli a že sa môžeme v rámci družiny zahrať. My sme zbierali hrak, šošovicu aj kukuricu tiež. Som rada, že počas týždňa nám toto tak vymysleli. Je to super, veľa akcií a hlavne veľa zábavy. Sme tam robili pravda alebo lož a väčšinou z toho sa nám podarilo uhádnuť pre náš tým. Je veľmi dôležité vedieť, čo je pravda, čo nie je pravda a čím sa môžu vlastne v tom mediálnom svete alebo v tom svete internetu stretnúť. Aktivita bola zameraná na kritické myslenie a na mediálnu gramotnosť žiakov 1. stupňa základnej školy. Prostredníctvom takýchto vzdelávacích hier pedagógovia dokážu odhaliť nedostatky vo výučbe, ale aj zistiť, čo deti trápi a aké majú emócie. Deti účinkujúci na regionálnom kole celoštátnej postupovej súťaže a prehliadky hudobného folklóru Vidiečanová Habovka 2026 ukázali svoj talent, cit pre hudbu aj odvahu postaviť sa pred publiku. Podujatie dáva priestor podporovať sebavedomie mladých a motivovať ich ďalej sa venovať folklóru. Vyhlasovateľom, odborným garantom a hlavným finančným partnerom je Národné osvetové centrum z poverenia Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a Ministerstva školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky. Cieľom je udržiavanie tradičnej kultúry so zameraním na spev. Zemplínsky región je v tom veľmi dôsledný a je tu viacero súborov, ktoré uchovávajú a vyhľadávajú veselé detské pesničky, ale siahajú aj po náročnejšom výbere. Boli tu detské talenty, ktoré ukázali kvality spevu, čiže rozsah, to udržiavanie tempa. Mnohé deti používajú ako hudobný sprievod akordeón, čo je v podstate prirodzené, ale možno väčšou odvahou je zaspievať bez akordeónu, čo odborná porota ocení, pretože to dieťa je odkázané samo na seba, nemá prestávky medzi tými slohami na oddych a je to náročnejšie a nakoniec to je aj trend a cieľ tejto súťaže Vidiečanová Habovka ukázať tak, ako sa spievalo v minulosti.
Milan Rendoš a ďalší porodcovia Andrea Rendošová a Rodoslav Kertis hodnotili výber piesne aj vyváženosť textu detskému veku. Pri solovom speve sa samozrejme hodnotí intonácia. Farba hlasu je takisto, je to dar, ale pedagóg môže pestovať to, keď sú danosti. Frázovanie, aby deti nedýchali uprostred slov, uprostred fráz. No takže vidno, že tí deti nie že len si spontánne spievajú a prídu odspievať na súťaž, ale vidno tu naozaj prácu pedagogického vedenia. Deti súťažili v kategóriách ľudové hudby, spevácké skupiny, spevácké duá, solisti speváci a solisti inštrumentalisti. Moja mamka je speváčka, aj môj detko a ja som po nich tak zdedila toto, že spievam. Tak mňa všetci hovoria, skoro všetci, že mám zlato v hrdle a že no a takže ja som sa rozhodla, že v tom spevu budem pokračovať. Spievala som 2 pesničky, Stracila ja pacerky aj Pod bučkou. Som sa trošku bala, či tu nebude veľa ľudí, či sa mi nebudú smiať, ale potom som už aj postupne zistila, že to vôbec nie je hanba sa tak ukázať. Spolu s hudbou sme hrali piesne zo Zamutova a obsadenie boli prvé husle, druhé husle, cymbal, basa, akordeón a viola. Keď hrám, je to pre mňa neopísateľný pocit, lebo cítim sa, že môžem prejaviť svoje emócie na husliach a robím to s ľuďmi, ktorých mám veľmi rada, čiže som veľmi vďačná za to, že mám takúto príležitosť. Spieval som pesničky, ktoré mi vybral pán učiteľ, Šumnejšie parobok a Milá moja. Tie pesničky som už spieval na súťaži. Keď spievam pred publikou, tak to je pre mňa radosť, teším sa z toho. Spievam od malička, ale keď je, že na novom mieste spievam alebo mám nové pesničky a je tam veľké publikum, tak trochu akože mám stres, ale náš v pohode. V kategórii ľudové hudby zlaté pásmo s priamym postupom získala ľudová hudba detského folklórneho súboru Jurošík. V kategórii spevácké skupiny, spevácké duá zlaté pásmo s priamym postupom si odniesol detský folklórny súbor Zemplínik a zlaté pásmo duo Laura Čižmárová a Eliška Rusnáková z detského folklórneho súboru Jurošík a detský folklórny súbor Čerkotky. V kategórii solisti speváci zlaté pásmo s priamym postupom získala Laura Gombošová z detského folklórneho súboru Jurošík. V tej istej kategórii zlaté pásmo s návrhom na postup si odniesli Nina Chvostaľová z detského folklórneho súboru Čerkotky a Dávid Andrejčin zo základnej umeleckej školy na Štefánikovej ulici. Zlaté pásmo získala Mária Padová z detského folklórneho súboru Švermáčik, Kristian Sekerák z folklórneho súboru Viničiar, Ema Antoničová z detského folklórneho súboru Čerkotky a Rita Hadvabová z folklórneho súboru Viničiar. V kategórii solisti inštrumentalisti získal zlaté pásmo Dominik Knežo. Stracila ja pacerky, sama neznám, že čerkli, porni, na dvore, pri otcové stodole. Mládež spieva je názov súťaže a prehliadky detských a mládežníckych speváckych zborov v Košickom kraji z poverenia vyhlasovateľa a odborného garanta súťaže, ktorým je Národné osvetové centrum a Košického samosprávneho kraja, ju zorganizovala Krajská hvezdáreň a Zemplínske kultúrne centrum v Michalovciach. V sále Zlatý bík sa predviedlo 6 speváckych zborov. Súťažili v 3 kategóriách: detské zbory do 12 rokov, detské zbory do 15 rokov a mládežnícke zbory do 20 rokov. Porota hodnotila spevácky výkon, intonáciu, dramaturgiu zboru a muzikalitu, čiže celkový výraz a hudobné stvárnenie, a to ako po hudobnej stránke, tak aj pôsobenie na pódiu. Vždy sledujeme a mohli sme konštatovať aj v tomto ročníku, že dirigenti rozvíjajú zručnosti svojich spevákov veľmi kvalitne a predovšetkým, že im dávajú veľký vklad do ich budúceho života, a to je láska k spevu. Pani Zacharová, naša stálica, náš veľký vzor zborového dirigenta a učiteľa hudby, stále hovorí, že kto spieva, nemôže byť zlý človek, dovolím si citovať, a kto raz v úvodzovkách privonia k dobrému zborovému spevu, tak je to preňho potreba na celý život.
Zlaté pásmo s postupom na 53. ročník celoštátnej súťaže získal mládežnícky spevácky zbor pri gymnáziu a základnej škole Šándora Marájiho s vyučovacím jazykom maďarským v Košiciach. Celoslovenské kolo sa koná v máji v Trnave. Daniela Rošáková, autorka výstavy v Malej galérii Mestského kultúrneho strediska, potvrdzuje, že kreativita nepozná hranice. Aktuálne už dôchodkyňa si maľovanie užíva každú chvíľu. Kedysi študovala na Strednej škole umeleckého priemyslu v Košiciach. Maľba autorku naplňa, v obrazoch vyjadruje svoj postoj duše. Ja som taká inšpiratívna. Ja keď niečo uvidím, tak rozmýšľam, čo by sa s tým dalo robiť, alebo ako to hodiť na plátno. Musí tam byť veľa fantázie. Daniela Rošáková predstavuje diela maľované akrylom a kombinovanou technikou. Vtáky, ovocie s pavúčinou, štilizované obrazy. Strom s kvapkami má 2 etapy. Najprv som robila štilizovaný strom s tými listami a zdal sa mi taký ešte, že mu tam niečo chýba. A po rokoch, keď som ten obraz vybrala a pozerám, že čo tam ešte chýba, tak som domaľovala tie kvapky a listy. Zaujímavým je aj obraz s názvom Eva, maľovaný kombinovanou technikou. Je to zobrazenie trošku takého náboženského charakteru, ale určite zobrazuje ženu, ktorá je nejako spútaná, za to sú tam tie reťaze, sú tam krídla, či sa vôbec odpúta od tej kliatby. No a príbeh vlastne poznáme z Biblie. Výber z tvorby výtvarníčky Daniely Rošákovej v Malej galérii Mestského kultúrneho strediska si môžete pozrieť do konca apríla. Chovateľská prehliadka trofejí ulovených alebo uhynutých zvierat za uplynulú sezónu za okres Michalovce priblížila tradície poľovníctva, starostlivosť o zver aj zmysel jej ochrany. Vystavené boli trofeje poľovnej zvery, ktorá žije v okrese Michalovce, jelene, daniely, srnce, muflóny, diviačia zver, ale aj šakal zlatý, líška či jazvec. V okrese je 44 poľovných revírov. Každý užívateľ zo zákona mu vyplýva, že trofeje ulovené a nájdené musí predložiť na chovateľskú prehliadku, ktorá sa skladá z 2 častí. Jedna je neverejná, tá hodnotiaca, a potom je verejná, to je táto. A tá slúži v podstate nielen odbornej verejnosti, ale aj všeobecne každému návštevníkovi, ktorý chce prísť pozrieť aj takúto záležitosť. Na výstave bola historicky najsilnejšia trofej jeleňa lesného. Podľa kritérií medzinárodných budovacích teda tabulky CIC dosiahol hodnotu 243,03 bodov. Je to, myslím, že historicky najsilnejšia jelenia trofej v okrese Michalovce. Poľovníctvo nie je len o love, ale predovšetkým o celoročnej starostlivosti o poľovnú zver. Sledovať zdravotný stav, prikrmovať tú zver, budovať krmné zariadenia a samozrejme s tým súvisí pozorovanie zvery. Ak by sa ten stav tej poľovnej zvery, ktorý nám každoročne narastá a výrazne, preto už aj 3. rok Ministerstvo pôdohospodárstva vydalo mimoriadne povolenie na znižovanie stavov raticovej zvery, tak myslím si, že ak by nedochádzalo k tej redukcii, ktorú vykonávajú prostredníctvom poľovníkov, ktorá sa vykonáva tá redukcia alebo znižovanie stavov, tak boli by veľké škody na poľnohospodárskych plodinách, aj na lesných porastoch. Na úvod 3-dňovej výstavy v hoteli Družba si ju prišli pozrieť michalovskí školáci.
Boli tam pekné rohy aj také veci pekné a bolo to pekné a ma zabavilo, jak tam boli tie obrázky. Páčilo sa mi ten strnček, čo taký je veľký a rohy má veľké. Mne sa tam najviac páčilo toho jelena, čo bol ten najsilnejší tam vzadu. Aj tie obrázky, čo tam bolo, jak napríklad hladkali medveďov. Ešte sa mi páčili tie daniele. Môj dedo je tiež polovník a má tiež také doma. Najviac ma zaujali tie muflony, lebo mali také tie veľké parohy. Môj detko bol takedy polovník. Také niečo máme u detka tiež. Najviac sa mi páčili muflony, jelenia, aj ten jelen, čo je za mnou, aj tie obrázky, čo sme tam videli. Stavou nám predviedol poľovník. Porozprával nám o jednotlivých trofejoch. Vedel som, že také maličké patria srnke, potom také, ešte tam bol taký malý, čo mal ešte len 1 rok a ešte sa mu parohy vyvíjali a zrejme bol zrazený. Súčasťou chovateľskej prehliadky trofejí bola aj výstava žiackych prác s poľovníckou tematikou a tvorivé dielne pre deti. Zoltán Naď, umeleckým menom Enzoe, otvára svoju výstavu v Michalovciach. Pochádza z Komárna, študoval na Strednej umeleckej priemyselnej škole v Košiciach. V štúdiu pokračoval na Teologickej fakulte Univerzity Karlovej a v ateliéroch Akadémie múzických umení v Prahe. Tvorivú cestu začal pod vedením osobnosti československej fotografie Tibora Husára. Začiatkom 90. rokov minulého storočia sa pod vplyvom otca menihér Tisaiho Naďa začal venovať maľbe. Dnes majster Enzoe výtvarne odkrýva krajinu z rôznych farebných uhlov a striedajú s portrétmi. Srdečne vás pozývam na vernisáž do Mestskej galérii Zlatý bík 10. apríla o 16:30. Účinkovať bude moja manželka, operná speváčka Lívia Abaházy Naď. Prosím, keď máte záujem, príďte. Radi vás uvidíme. Výstava je v Mestskej galérii Zlatý bík do konca apríla. Počas apríla si v Michalovciach máte z čoho vyberať. Mestská galéria Zlatý bík v tomto mesiaci patrí dielam Zoltána Enzoa Naďa, výraznej osobnosti súčasného výtvarného umenia. Vernisáž je v piatok 10. apríla o 16:30. Malá galéria Mestského kultúrneho strediska v apríli ponúka výber z tvorby Daniely Rošákovej. Peter Bič projekt v Mestskom kultúrnom stredisku pripomenie, že stále ťa má niekto rád. To je názov koncertu, ktorý bude 10. apríla o 19:00. Folklórny súbor Svojina v novom celovečernom programe Natury zo Svojiny ponúkne na jednom javisku minulosť, prítomnosť aj budúcnosť zemplínskeho folklóru. Diváci zažijú bohatú mozaiku, v ktorej sa prepletá živelný tanec, precízny spev a majstrovské výkony ľudovej hudby. V sobotu 11. apríla o 16:00 v Mestskom kultúrnom stredisku. Výstavu Krása veľkonočnej škrupinky si v zimnej záhrade Zemplínskeho múzea môžete pozrieť už len do 12. apríla. Derniéru predstavenia Posledná kúpeľná sezóna uvedie divadlo pri fontáne v Mestskom kultúrnom stredisku 12. apríla o 17:00. Amfo, súťaž a výstava amatérskej fotografickej tvorby je v galérii Zemplínskeho kultúrneho strediska sprístupnená do 15. apríla. Deň vtáctva si v Zemplínskom múzeu môžete pripomenúť spolu so žiakmi základných škôl 15. apríla. Súčasťou náučného dopoludnia bude prednáška zoológa aj tvorivé dielne. Vyhodnotenie regionálneho kola celoštátnej súťaže Vesmír očami detí bude 15. apríla o 13:00 v Zemplínskom kultúrnom centre. Autorské stretnutie s Gabrielou Svitaničovou pod názvom Sila myšlienky bude v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického 15. apríla
o 16:00. Večerné pozorovanie oblohy bude na Hvezdárni 15. apríla o 20:30. Na podujatie sa treba objednať vopred. V prípade nepriaznivého počasia je program v multifunkčnej sieni Galileo. Výstava s názvom Príroda v objektíve v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického ponúka návštevníkom počas celého apríla fascinujúcu prehliadku diel amatérskeho fotografa a výtvarníka samouka Darida. Príďte hľadať odpovede na večné otázky vesmíru spolu s astronómom Zdeňkom Komárkom do ekoučebne Telekia v Mestskom kultúrnom stredisku 16. apríla o 17:00. Veľkonočnou pešou zónou sa môžete poprechádzať do 16. apríla. Slovenský komorný orchester sa milovníkom vážnej hudby predstaví v Mestskom kultúrnom stredisku 17. apríla o 17:00. V programe sú diela Mozarta, Čajkovského, Kupkoviča a ďalších. Nedeľné popoludnie pre deti v sále Zlatý Vík 19. apríla ponúkne bláznivé aprílové popoludnie s veselicou, veľa zábavy, sladkú odmenu a veľa prekvapení. Krajské kolo vedomostnej súťaže Čo vieš o hviezdach bude 22. apríla v galérii Zemplínskeho kultúrneho centra. Najbližšie prednášky v ekoučebni Telekia v Mestskom kultúrnom stredisku sa 22. apríla venujú téme karpatských bukových pralesov a živočíchovi z čias dinosaurov o 9. v učebni na prvom poschodí Mestského kultúrneho strediska. Literárne dni seniorov, prehliadka v prednese poézie, prózy a prezentácie vlastnej tvorby je 23. apríla v Zemplínskej knižnici Gorazda Zvonického. Podsta legende Ivanovi Krajíčkovi v podaní divadla Komédie poteší Michalovčanov 23. apríla v Mestskom kultúrnom stredisku. Roztancovať celé Michalovce sa podujmú 24. apríla Alfred a Maria Linske a ľudová hudba Mateja Topoľovského. V Zlatom Píku pripravujú školu tanca o 18:00. Adela Vinceová a 4 chlapi zavítajú do Mestského kultúrneho strediska 27. apríla. Ich zábavná show bude spojená s autogramiádou týchto obľúbených osobností televíznej obrazovky. Krajské kolo Hviezdoslavovho Kubína je v Zemplínskom kultúrnom centre plánované od 27. do 30. apríla. Jarný jarmok bude spolu so sprievodnými akciami tento rok trvať až 3 dni. Začína vo štvrtok podvečer 30. apríla stavaním mája, pokračuje prvomájovým, piatkovým, celodenným kultúrnym a športovým programom aj predajnými trhmi, ktoré potrvajú do soboty 2. mája. Primátor Michaloviec vyhlasuje výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľka materskej školy na Leningradskej ulici. Požadované kvalifikačné predpoklady pre uchádzačov, zoznam požadovaných dokladov a ďalšie informácie sú na webovom sídle mesta michalovce.sk a na úradnej tabuli Mestského úradu. Žiadosť a požadované doklady do výberového konania je potrebné doručiť do 27. apríla na adresu zriaďovateľa Mestský úrad, odbor školstva športu, námestie Osloboditeľov 30. Pri osobnom doručení na podateľňu Mestského úradu v zalepenej obálke s tým istým označením neotvárať. Mesto Michalovce ponúka do nájmu byty v zmysle všeobecne záväzného nariadenia Mestského zastupiteľstva na uliciach Okružnej 92B a na Konečnej ulici číslo 20. Bližšie informácie získate na webovej stránke mesta v sekcii Úradná tabuľa alebo na odbore hospodárenia s majetkom budova Mestského úradu námestie Osloboditeľov 1, kancelária číslo 190 na prízemí. Aprílový Michalovčan prináša informácie o verejnom vypočutí občanov k budúcnosti ďalšej etapy lokality Hrádok aj o obnove a rozšírení Gaštanového parku na sídlisku Východ. Primátor ocenil hudobníka, športovcov a školský parlament za mimoriadny čin roka 2025 aj vynikajúcich športovcov za rovnaké obdobie. Pozrite sa, ako vyzerá veľkonočná pešia zóna v meste. Historik sa vracia k návšteve prezidenta Masaryka v Michalovciach. Počas celého
apríla prebieha zápis prvákov do základných škôl. Výmenou nepotrebného oblečenia prospejete svojej peňaženke aj životnému prostrediu. Už 14. apríla v sále Zlatý Bík. Pozrite sa, aká bude v apríli kultúra v meste. Od apríla prešli zberné dvory technických a záhradníckych služieb na letný režim. Mesto ponúka garzónku do nájmu na ulici Obrancov mieru v tzv. Malometrážnych bytoch. Zúčastnite sa jarného behu Michalovčanov. Michalovce sa v apríli stanú dejiskom majstrovstiev Európy v bojovom športe. Bohatý jarmočný program nájdete na poslednej strane.